Thank you, Mr. President. Vnútorného trhu začínajú európske podniky čoraz viac pôsobiť v zahraničí za hranicami štátu. Zvyšuje sa dopyt po prístupe k informáciám o spoločnostiach v cezhraničnom kontexte. Oficiálne informácie o spoločnostiach z iných členských štátov však nie sú vždy ľahko dostupné a súčasná dobrovoľná spolupráca medzi registrami sa nejaví ako dostatočná. Práve preto prepojenie centrálnych registrov, obchodných registrov a registrov spoločností by mohlo, ale najmä malo prispieť k posilneniu konkurencieschopnosti európskych podnikov, znížením administratívnej záťaže a zvýšením právnej istoty. Vďaka využívaniu inovácie v oblasti informačných a komunikačných technológií by sa mala zlepšiť aj cezhraničná komunikácia medzi registrami. Som však presvedčená, že presun v cezhraničnom prístupe k obchodným informáciám môže nastať len za predpokladu, že sa do budovania elektronickej siete registrov zapoja všetky členské štáty a používateľom obchodných informácií budú zasielať informácie v štandardizovanej podobe v rámci celej Európskej únie. Ďakujem, pán predseda. Thank you. We now come to catch the eye. I've got two speakers. First of all...